Čaute, máme tu zas ďalší deň, máme tu neviem koľko, 25, 30 kuskov zhodených, tak je to plus tam. Otec pomaly orieza, ja si naviažem túto varku a ťaháme to len sem hore. Než mám aj tam zozadu až ťahanie, ale dneska je teplo, tak len tuto na ten kúsek, aby som to vylanoval hore, lebo to keby som ťahal po tej lúke, tak ma zastrelia. No. Neviem, budem brať asi tak po 4. Uvidíme, ako to pôjde hore. V jeseni som tu bol, sa tu dorábalo, nebolo tu žiadneho kôrovca až tam dole. A neviem sa, čo máš, január, polku a kôrovec nafúkaný. Není to nejaké závratné, hrubé kusky. Ale je to na kúsok. A stále lepšie niečo ako nič. No. Niečo tam máme navozené ešte od minula. Čo sme tu robili, keď bolo vlastne... To bolo... Už bol nový rok, po novém roku. Sme tu robili, začali. Musím počkať, lebo ten, čo zrovna obrieza, je pod ním, až mu ho nepritáhnem na nožky. Dáme ešte títo dva do toho druhého. Trochu. To musíme poodrezať. No hýbaj.
No. Ešte ostávajú 1, 2, 3, 4, sa mi zdá zrezať. No, odrežem tento zvyšek, to tam ostal. Skúsim to vytáhnuť po kolesách, keď je pomek, neviem, či to pôjde. No dobre. No, poďme skúsiť, či to pôjde a či nie. A celkom to ide. Čakal som, že to pôjde horšie, ale hovorím, lepšie menej a otočiť po kolesách, ako to tu zbytočne lanovať. A ešte keď je takto, že povolilo, neviem, teraz bolo koľko? 2 stupne určite tepla. Sa to aj horšie ťahá, sa to balí. Nabaluje, lepí. Že sme mali všetko už. Každý deň robí v inej robote. Tak zaujímavé. Lebo na začiatku týždňa mrzlo, sneželo, tak som robil vlastne po lúke, potom som robil údržbu, som odhrňal sneh. Včera sme robili tie buky pri tom vodopade a dneska robím zase iné. Takže striedačka dobrá. Čo sme tu minule robili. Toto dáme sem zvlášť, lebo to je aj kovorovčák a je to iný porast. Dáme to na túto spodnú stranu sem. Na ľavú.
Teraz sa mi začína trošku kaziť tento navíjak jeden. Kaziť, no. Ja som ho minule prišteľoval a teraz miestami ide ľahučko a miestami ťažko jak a pritom tam není veľa lana. Som rozmýšľal, že či mi tam aj náhodou donútra nenatáhlo vlhko z vodu. Budem sa musieť na to pozrieť v sobotu. Takže človeku sa cez týždeň nechce doriť si. Vidíte, šľahlo. Raz to letí ten navíjak, raz ide pomaličky. No, ťažko vytahuje lano. Ja som už aj tú voľnobežku, čo tam je vlastne na no to ťahelko, tak som došteľoval, ale hovorím, chvíľu to ide ľahko, chvíľu ťažko. Či tam čo není prihnuté, neviem. Budem sa to musieť, hovorím, na to pozrieť. Vyčistiť to všetko. Jak má kto s tým už skúsenosť, môže napísať do komentára. Ale ja som zatiaľ ten navíjak rozebratý ešte nemal. A toho už mám koľko? 4, 5. rok? Neviem. No 4 budú isto. No, zmerám to, ešte toto treba obrnkať. No dobre, smerám, uhrniem a idem pre ďalšie. Dneska je akási mlha. Ráno ešte mrholelo z toho.